Pýtaj nám Pána prečistá, buď nám vždy ochrana istá. No to poďte do domu, čo by sme sa ešte dali ako pomodlili, nie? Starý, poď. No poďte. Pane, urite, no taká zima, bola starý nezakúril, no i šatek som myslela sa. Ale dnes necháte zakúril. No, smejta do ďalšie. Joj, zamre máma, by vám sa. No zatváraj, bo starý slabo nakúril. No a kríže mi už tu zatiaľ. A modlíme sa, pomodlíme sa. Pane, veľmi ešte píšu Pánu Máriu, Božím ešte už živu. Keď som si zavolali, píšu o tej súhlasu. No, Panenka Mária, aj odruž, keď som ju začkovala, čo by som aj nemala, no. Starý drž. Ja už som na držania. No, veď už, no. No, veď už, no. Ty kvietky som bola starý. Zdravá Mária, milostivá, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ale veď, ale čo už by ste spievali, no veď už sme sa pekne pomodlili, no. A ste aj jo, jaká sú tu cigana, no. Daj ti, daj. Jo, veď, ale ty si pozri, kolosne už, no nachľuptal. Je tu sa tak odparuje. Odparuje sa, Inári, ja som si tiež trochu nehala, ale pardon, no. Poďte, na ceste, aj to aj vás pojal. Jo, teraz, no neviem. To nie je tej komory. No, pozrite, aké sa mi fajné vydajú, že?
ty sa jutro, hej, sa stretneme. Dobre, daj ty, hej. Ja si sme u Matisa o starosti poďme. Ja vám sami máte málo. Máme málo, zajde, dajte. Nechce vám vyňať. Zajde, už dajete valci. Že by nebralo, že jemu